Práve sa chystáme na tlačovú konferenciu mesta Trnava, na ktorú sme žiaľ z nezistených príčin neboli prizvaní. A to nevadí, ideme vyskúšať aj tak, či sa na nej budeme môcť zúčastniť, keďže ako novinári na to máme právo. Poďte s nami. Dobrý deň, ideme na tlačovú konferenciu. Dobre, aby sme sa vám napísali niekde? Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia. Na ktoré hore. Na prvom, ale rozumela, že na štvrté, že idete. Dobre, ďakujem. Áno, ďakujem. Priestoroch Trnavskej radnice. Či už tie vaše noviny vychádzajú? Nevidela som. Naživo? Vydržte, nezačalo to ešte. Takže ešte čakáme, tlačová konferencia začína o 1:00, ešte máme minútu čas. Začína. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ja vás vítam na dnešnej pravidelnej tlačovke o zastupiteľstve. Ja budem veľmi stručný, potom odozdám slovo kolegom, či z rodinných dôvodov som mohol byť prítomný počas zasadnutia. Pre mňa najdôležitejšie, alebo jeden z najdôležitejších bodov bolo určite odsúhlasenie spolufinancovania pri eurofondových projektoch, ktoré sa týkajú školskej infraštruktúry, čo nemali množstvo peniazy na konci, na ktorý získame investície na školách. Pevne verím v tejto chvíli, že budúci rok už budú v stavbe a dúfajme, že ukončené všetky školské dvory, ktoré nám zostávajú, že Kornela má Rubiny a staneme sa tým pádom prvým mestom minimálne na Slovensku s kompletne zrekonštruovaným, respektíve zrevitalizovanými školskými dvormi. Čomu sa teda žiadne krajské mesto nám sociálne približuje. Druhým takým dôležitým materiálom bol určite aktualizácia, už teraz naozaj pravidelná aktualizácia regulácie slovenskej dopravy. Tam prichádzame zo sadov výhod, blížime sa k plnému pokrytiu, respektíve k úplnej implementácii. Potom, čo bude dosúťažená
spoločnosť na dopravné značenie. Dúfam, že do konca roka budeme mať vyznačenie všetky zóny, ktoré vyznačené mať chceme. A takisto teda občania budú čerpať aj výhody, ktoré z nej prídu. Už samotnému prebehu nechám. Tak samotnému prebehu zase proste môžeme povedať, že prebehlo v pokojnej atmosfére. Skončili sme v relatívne dobrom čase. Myslím si, že žiadny z materiálov nevyvolal nejakú, alebo žiadny z avizovaných materiálov nevyvolal žiadnu veľkú polemiku, ani žiadnu vyhrotenú diskusiu. Takže z tohto pohľadu si myslím, že zastupujú sa to absolútne v poriadku. Mali sme, myslím si, asi rekordné, aspoň čo si pamätám ja, mali sme rekordné vystúpenie verejnosti, teda naozaj viacero ľudí z verejnosti vystúpi. Vypočuli sme si názory občanov, takže myslím si, že to prebehlo. Boli nejaké otázky samotné priebehu. Chcela som sa chytiť rozhovorom pravidelná aktualizácia, čo teda občania by mohli očakávať v blízkej dobe, kadiaľ pôjdu tieto aktualizovanie, čo by sa udialo, aké benefity dajú. Platí to, čo vlastne avizujeme od začiatku. Nastavujeme reguláciu tak, aby bola v prvom rade funkčná a všade tam, kde vidíme, že je možné uvoľňovanie alebo zvyšovanie nejakých benefitov, respektíve aj s technologickým pokrokom, zjednodušovanie celého procesu, tak toto budú všetky kroky, ktoré budú následovať. Nemá teraz moc zmysel pomýšľať na tým, ako by mali vyzerať, ale len možno naznačím tú krivku. Tým, že jedna z výhod, ktoré boli teraz vlastne schválené, je 30-minútové parkovanie v rôznych zónach, myslím, centra pre rezidentov. To je ale podmienené využitím aplikácie a vlastne v budúcnosti, potom sme sa už bavili na jednom z predchádzajúcich stretnutí tým, že ideme do nákupu ďalších vozidiel, tak vlastne aj toto by odpadlo. Aby som to veľmi zjednodušil, budete chcieť ísť do rezidentskej zóny nejakej úplne inej, zastavíte tam a vlastne bude zodpovednosťou mesta, aby vás toto skenovacie vozidlo naskenovalo, vtedy začne bežať nejaký čas a keď vás vozidlo naskenuje opäť na ten limit, ktorý bude pravom čase stanovený do väznej, čo bude 30 minút alebo hodina, to je ďalšiu lepšiu diskusiu a analýzu, tak až následne môžu dosť k nejakému postihu. To znamená, nepotrebujete žiadnu mapku, nepotrebujete vyplňať žiadne listočky a robíte to predpotrebné záležitosti. To je vlastne jedno z tých svetel na konci tunela, kde vlastne pomocou technológie maximálne môžeme uľahčíme ten proces presunu respektíve parkovania v inej zóne než vo vašej vlastnej a inej zóne než v Benču. Kedy plánujete nákup? Ten proces základný beží, nastavuje sa špecifikácia, bolo by teraz veľmi predčasné povedať, že v ktorom mesiaci je možné ho mať vysúťažené, lebo jedna vec je vysúťažiť dve vozidlá a druhá vec je dodávka tej technológie. Takže ja verím, že v jarných mesiacoch už to bude bezproblémové. Tým dokážeme aj radikálnym spôsobom zvýšiť frekvenciu kontrol a vlastne aj v spojení s tým, že všetky záchytné, respektíve veľkoplošné parkoviská chceme dostať pod rámkový systém, keď vlastne prichádzate k rampe, je tam, vlastne si to poznáte z obchodných domov, je tam kamera, ktorá identifikuje vašu HPZ-ku, zistí databáze, či už ste rezident, tým pádom na to Bčko idete automaticky sami, nič nestláčate, nič neplatíte a pri odchode sa vám zase otvorí ráma. To znamená, že nejaké platenie alebo čokoľvek iné riešia a budú riešiť iba nerezidenti mesta. Veľmi zjednodušene povedané. A tým vlastne získame aj to, že tieto vozidlá budú môcť operovať oveľa viac v cykliskách a oveľa viac v problematických zónach a nebudú strácať čas na Ako to je vlastne z toho pol hodinu? Ja môžem tú pol hodinu stáť len v jednej zóne, napríklad R17, alebo sa môžem presúvať v rámci tej pol hodiny, alebo ako to bude? Lebo to mi z toho som nepochopil. Pol hodinu, super, myslím, že mohla byť aj hodina. Na jeden jas. Prosím? Na jeden. Ale či Môže 5 tých zón využiť v priebehu dňa, že napríklad tú pol hodinu tam. Ja rozumiem, že presúvať sa z jednej na druhej. Nie je to benefit, ktorý doteraz neexistoval, takže je nastavený na pol hodinu, že môžeme využiť. Reflektujeme najmä
na tú skutočnosť, že niekto tvrdí, že priniesol babke, obec, starostlivosť a podobne. Nie je to na to benefit, aby sme tranzitovali 8-krát toto mesto, lebo rezidenčné parkovanie a regulácia parkovania by mala mať vplyv na mobilitu v meste. A snažíme sa, aj dneska som bol na workshope o mobilite v meste, snažíme sa eliminovať počet jazd automobilov v meste, ktoré má polomer 2,5 km. Takže nie je tento benefit vytvorený na to, aby som si každých 5 minút alebo aby som si na 5 minút zostal v rôznych častiach mesta, lebo to je presne ten benefit, ktorý by vytváral dojem, že je úplne v poriadku všade chodiť autom, a tak ja rozumiem, že niekto to potrebuje využívať, ale zbytočne to je len nejaká taká pomoc. Možno ešte k tej vašej otázke sa vrátim, že čo bude následovať, lebo to je nejaká pravidelná aktualizácia. Tak iste viete, že v júni sme schválili rezidentkové parkovanie 609, ktoré sa týka celého mesta s rôznymi účinnosťami pre rôzne zóny. A ide najmä o to, aby sme odbranili tú bariéru, že niekto by mal pocit, že je diskriminovaný tým, že ešte žije v zóne, ktorej rezidenčné parkovanie nie je a nemôže využívať jeho výhody. Takže toto rezidentu bolo prijaté tak, aby vlastne všetci obyvateľe tohto mesta vedeli, kedy sa môžu registrovať, ale to zároveň neznamená to, že už tam bude platiť to rezidenčné parkovanie, nakoľko to je podmienené tým dopravným značením. A to je dôležité povedať, že zakreslí sa všetky zóny prakticky náhrubo, nejakou takú čiarou cez tie zóny, ale v tých nových zónach, ktoré ešte nemajú to dopravné značenie, nemajú hotové dopravné projekty, nie sú napríklad zobrazené parkoviska typu B. A to avizujeme, že parkoviska typu B budú po celom meste a tak, aby boli dostupné zhruba do 300-350 metrov od každého vchodu. Takže toto bude napríklad predmetom aktualizácií, kedy budeme mať vykreslenú zónu, poviem teraz príklad prednádražie, R7, tak ešte nemáme dnes zadefinované parkoviska typu B. Momentálne beží toto dopravné značenie alebo príprava toho projektu. Zrejme na tom prednádraží bude, ja neviem, 3 až 5 parkovisk typu B, v závislosti, kde sú vhodné umiestnené, tak toto samozrejme musí byť predmetom VZDK, aby sa tieto parkoviska typu B zase do VZDK dostali. S tým, že nič vám funkčne nebráni teraz si kúpiť komukoľvek z Trnavčanov parkovaciu kartu typu B, bez ohľadu na to, či je vaša zóna vyznačená, alebo ste už v tom čase, kedy sa môžete registrovať a následne po spustení vašej zóny žiadať rýchlu čas späť. To je takisto možné. My sa nesnažíme to nejakým spôsobom ľudí na to napadať, lebo môže to vytvárať práve ten tlak na kanceláriu prvého kontaktu, čo v konečnom dôsledku znepríjemní proces tej služby, ale je to takisto jeden legitímny nástroj, ktorý niektorí ľudia využívajú. To je proste systém provedení. Samotná tá dostupnosť spočíva v tom, že už dnes pre tých ľudí, ktorí sú registrovaní v zóne, tak tí sa môžu samozrejme zaparkovať na bečku kedykoľvek a dnes sú obmedzení nejakým časom alebo 30 minútami a podobne. To, čo treba zároveň povedať, že všetko má nejaký vývoj. Začať napríklad teraz hovoriť o tom, že 3 hodiny môžete parkovať v nejakej zóne, nespať žiadne limity, nič nepotrebujete riešiť, je nielenže riskantné, ale aj vrcholne nezodpovedné. To hlavne z toho dôvodu, že vy neviete, ako ktorá zóna sa bude vyvíjať. To znamená, že preto vždy uvoľňujeme tie systémové prvky postupne a iba vtedy, keď sme presvedčení o tom, že nedojde k deštrukcii systémov. Takže vzniknú ďalšie parkoviská typu B a zároveň tie najväčšie pôjdu pod závodom. Presne tak. A napríklad ďalšia vec je, že kontinuálne vytvorili sme D-čkové parkoviská na Kolárovej a tie kontinuálne napočítavame. V okamihu, keď zistíme, že napríklad počas víkendov do 16. hodiny je obsadenosť pod určitým percentom a považujeme to za trvalý stav, že teda regulácia zafungovala, respektíve nastavenie tej ceny zafungovalo nejakým spôsobom, tak vtedy vieme povedať, a to hovoríme na jednu z možností, o ktorej bude ešte ďalšia diskusia, vieme povedať, že aj D-čkové parkoviská budú mať víkendový režim D, čo v praxi znamená, že úplne všetky záchodné parkoviská by boli pre rezidentov napríklad počas víkendov alebo po 14. hodine zadarmo. Toto je jedna z mnohých variácií, ktoré teraz len veľmi okrajovo popisujem, ale musia vychádzať z dát. To znamená, že teraz prebiehajú nápočty, aby sme mali veľmi jasnú predstavu o percentuálnej obsadenosti v jednotlivých časoch a jednotlivých dňoch a potom môžeme pristúpať k uvoľňovaniu systému.
Takže tým benefitom pre trnáčnú alebo teda majiteľov rezidenčnej karty, keď predpokladáte teda tým, že niekto nemá rezidenčnú kartu, ale teda jeho zóna nebola ešte zakreslená, ako ste spomínali, tak títo ľudia trnáčania s trvalým pobytom zatiaľ nemôžu čerpať tieto výhody. Môžu, v okamihu, keď áno, momentálne či náhodou nemajú rozumiem, sekundu. Vychádzame z toho, že jediná možnosť ako zaparkovať na Bčku je prostredníctvom získania rezidenčnej karty. Rozumiem tomuto, je to časť tej pravdy, ale treba si dať tú druhú časť a to je možnosť kúpiť si už teraz Bčkovú kartu, aj keď nie za euro alebo nejakú súčasť automatickej rezidenčnej karty. Využívať Bčkové parkoviska tak ako niekto, kto je už z regulovanej zóny. A v okamihu, keď zóna tohto človeka sa stane regulovanou a on by sa vlastne mohol registrovať, bude žiadať adekvátne späť tú časť hodnoty, ktorú nevyužil. Napríklad povedzme, že moja zóna by umožňovala registráciu až 1.11., čo mi dáva teda zhruba mesiac a niečo na využívanie tej Bčkovej karty, za ktorú by som musel zaplatiť viac peniazy, neviem, koľko stojí tá najnižšia možnosť. A vlastne následne by som sa obrátil na mesto, povedal som, áno, ja transformujem svoju kartu alebo chcem vrátiť, lebo už mám Aircomu a žiadam späť peniaze za to. Ale tú časť vlastne pokým nebude tá moja bude musieť zaplatiť. Ale je to tak malý fragment tej ceny, a dokedy si myslíte, že to alebo máte nejaké dáta, predpokladám termíny, že dokedy bude vlastne celá prenáva už zaznačená? Tie dátumy sú uvedené vo rezidentu. Tam bol myslím jún, ak si pamätám. Nie, na 1.10., 1.11. a nie som si istý, či tam aj 1.12. Môžem sa opýtať na tú vašu prvú otázku, no my si ukončili, kam ste smerovali vlastne tú otázku? No, že či teda tieto... Vy to považujete za nejakú spôsob nejaké diskriminácie tých občanov, že ešte nemôžu mať výhody rezidenčného parkovania? No tak keď chcem vedieť, že tí občania, ktorí nemajú vlastne rezidenčnú kartu a sú takisto občanmi Trnavy, lebo teda hovorili ste aj na viacerých vašich postoch na sociálnych sieťach a podobne bolo uvedené, že teda Trnavčan má právo parkovanie napríklad v tej zóne, alebo prípadne Trnavčan s rezidenčnou kartou. Takže v podstate nie všetci Trnavčania majú právo mať rezidenčnú kartu, ale teda až keď bude teda táto zonácia dokončená a budete to mať predpokladom všetko zaznačené a pýtam sa, že tieto dátumy do akého času sú. Rozumiem tie otázky, oni sú už uvedené vo rezidentu pomerne jasne, neviem, že nemám tu... 1.12. som zachytila, viem, to je najskôršie dátum, pokiaľ 1. októbra sa spúšťajú, myslím, že sídliskové zóny, ktoré ešte doteraz nie sú spúšťané ako Mimčianska. A od 1. októbra sú to zóny rodinných domov, ako napríklad Zátraťov a podobne. A jednu z tých posledných zón je, myslím, Modránka, to je 1.12. Ale treba si je potrebné uvedomiť napríklad, keď píšeme články o tom, že napríklad rezidenčné parkovanie je jedna z vecí, ktoré vytvára vojnu proti autám, tak si treba uvedomiť, že nie každý chce, aby bolo v zóne rezidenčné parkovanie a tiež sme sa na začiatku stretávali s tým, že v podstate to rezidenčné parkovanie je pre ľudí vnímané, že ich nejakým spôsobom obmedzuje. Takže potom, keď zrazu niektorí ľudia začnú vidieť výhody, že aby som chcel parkovať v Bčku zadarmo, tak si treba povedať, ako to je, lebo to rezidenčné parkovanie naozaj spôsobuje to, že vy v tej zóne už zadarmo nezaparkujete. Takže keď niekto chce vytvárať dojem, že niektorí Trnavčania nemajú rovnaké možnosti a sú nejakým spôsobom diskriminovaní, tak treba si povedať, že to je len sada benefitov s tým, čo regulácia prináša. Regulácia prvom rade prináša, že regulujeme počet aut v tej zóne spoplatníme. Takže je to ruka v ruke. Nie je to teda, že len výhody z toho a prečo to ešte nemajú všetci. Kľúčová je aj tá praktická časť celého procesu. Predstavme si, že by sme otvorili vlastne celý zvyšok mesta naraz, doteraz sa všetky zóny otvárali postupne a teraz si predstavme, že 50% ploch by sme otvorili, že príďte sa naraz registrovať. Na mestskom úrade došlo k totálnemu kolapsu, prišlo naraz 1000 ľudí a vieme sa si predstaviť, čo by to mohlo znamenať v praxi. To znamená, že to minimum, o čo žiadame vlastne v rámci toho strpenia Trnavčanov je, že áno, vytvorili sme nejaké segmenty, nejaké časové horizonty, s tým, že ak uvidíme, že vlastne množstvo ľudí prichádzajúcich na prvý kontakt je znesiteľné pod úrovňou, ktorú sme predpokladali, tak tento môžeme následne posunúť napríklad na ďalšie zastupiteľstvo alebo pri novej aktualizácii desky. Takže všetko je to širší proces a treba to vnímať nielen z tej teoretickej roviny, ale aj z tej praktickej. Ja sa ešte v tej praktickej rovine spýtam, ak môžem, čo sa týka teda toho rozdelenia týchto zón jednotlivých, na základe čoho ste vlastne zavádzali tieto jednotlivé rezidenčné zóny, že podľa čoho boli niektoré, poviem tak možno medzi prvými, medzi poslednými bolo na základe problémov s parkovaním v týchto daných oblastiach, alebo podľa akého kľúča vlastne? Je tam veľmi zjednoduším tú informáciu, lebo už sme o tom niekoľkokrát hovorili. Musíte sa pozrieť na
zónu na množstvo problémov, ktoré sa v nej nachádzajú, napríklad na blízkosť pôvodnej regulovanej zóny, čo teraz hovoríme o podľakových v prípade, a o vypuklosť toho problému a či ten problém dokážete riešiť tou jednoduchou reguláciou. Vysvetlím. Podľakovnická bola beznádejná z veľmi jednoduchého dôvodu. Ľudia, ktorí pracovali v CTRN, skrátka nebolo im umožnené parkovať v podzemnom parkovisku zamestnancov, myslím, a všetci si odkladali autá na podľakovnické. Dnes, keď ide na podľakovnicku, došlo k radikálnemu zlepšeniu, jasne sa uprednostnili ľudia s trvalým pobytom, respektíve ak tam niekto chce parkovať, tak platí nejakú formu poplatku. A gro aut sme presunuli práve na záchytné parkovisko, ktoré v tomto prípade prvoplánovo bola Bila, a sekundárne boli priestory okolo zimného štadiónu, kde sme zase rozširovali tým, že sa presunú trh. To znamená, že v takto relatívne úzkej zóne v blízkosti centra vznikol ďalší záchyt, kde si vlastne presunuli tých ľudí, ktorí tam v skutočnosti nemali čo robiť, lebo ich vzťah k mestu, napojený na rozpočet a k samotnému trvalému bydlisku na podľakovnisku neexistoval. Ja sa ešte spýtam tejto téme, by som ešte chcela sa opýtať v rámci tej diskusie, ktorú ste spomínali, teda pán Krajčo, pani Knápková, nepomýlim meno, spomínala, že vlastne mali občania z družby nejaké výhrady voči tej regulácii parkovania, že teda je tam vydaný väčší počet rezidenčných kariet, ako je počet parkovacích miest. A dokončila otázku, chceli vlastne ľudia ísť na diskusiu na radnicu, porozprávať sa s jedným mesta, a ona tvrdila, že niektorí z týchto občanov boli istým spôsobom vynechaní z tejto diskusie, že nebolo umožnené ísť. Chcem sa spýtať prečo. Pani Knápková. Pani Knápková bola jasne inštruovaná na zastupiteľstve. Zrazu sa na ňu nabalili pán Bud, pán Rampák a podobne, ktorých vyjadrenia teraz nemá zmysel tu riešiť, to budú riešiť nejaké úplne iné orgány, tam sú nejaké úplne iné záležitosti, ktorí opakovane na viacerých fórach a na viacerých zónach, kde nemali rezidentúru, narúšali diskusiu. S týmito ľuďmi už bolo diskutované, mali možnosť x-krát diskutovať a pani bola upozornená, že samozrejme radi privítame, ale iba s tými ľuďmi, ktorí nenarúšali diskusiu na iných fórach. To sú veľmi jednoducho, sekundu. V verejných fórach nie je sociálne siete, to je úplne sekundárne. Teraz hovorím o verejných fórach, kde ľudia sa snažili získať nejaké informácie a títo ľudia sa stávali neadekvátne. Chnapíková, či tak? Knápková. Pani Knápková je samozrejme stále vítaná, takisto jej druhá, budeme hovoriť kolegyňa, nech sa mi to vyzvelo nejakým spôsobom vraždu, ja to sebe nepoznám, aby prišli, aby sa s nimi úplne normálne komunikovalo tak ako s každým druhým. A keď pre mňa ja rozumiem nejakým ich predstavám, ale miešia sa to ich informácie a ich nejaké predstavy, najmä o systéme, sa miešajú s vecami, ktoré sa nezakladajú na realite, takže my sa ako vždy budeme snažiť vysvetliť nejaký základ, ale nemôžeme zaručiť, že každý bude odchádzať spokojný. Tak bol pán Rampák, on údajne natrvali pobyt na družbe a chcel sa na tom stretnutí zúčastniť. A chcem sa teda len spýtať, že či mu nebolo umožnené prísť na tú diskusiu napríklad teda jemu z toho dôvodu, že v minulosti sa choval nejakým spôsobom neadekvátne. Pán Rampák mal už x možností diskutovať a položiť akékoľvek svoje otázky na verejnom fóre, kde bolo veľké množstvo ľudí, bol pre neho úplne celý ansábel ľudí pripravený. Samozrejme, to bola každá diskusia, ktorú viedol Marcel. Bol tam, Marcel zostával dokonca s každým jedným človekom, ktorý tam prišiel. Nie je tam jediný človek, ktorému by nebolo odpovedané v prípade, že mal nejakú otázku. Zúčastnili sa viacerých týchto diskusí, nevidím žiadny priestor na to, aby sme im povedali čokoľvek viac, ale na rozdiel od nich pani Knápková alebo Knapíková, respektíve jej druhá kolegyňa, takto možnosť nemali, alebo možno ju nevyužili, takže samozrejme nemáme problém sa im venovať, takisto ako sme venovali takmer 3 hodiny inej skupine občanov. Takže ľudia, ktorí sa v minulosti na takýchto aktivitách, ktoré organizovalo mesto, na takýchto akciách alebo fórach zúčastňovali, tak v súčasnosti že hodíte rozhovor si. Ale že idete online, tak akože toto nie je váš rozhovor. Aby sme sa chápali, sú tu novinári zo serióznych tlačových agentúr, ja sa snažím vychádzať v ústretí aj vám, aj napriek tomu, že vo vašom médiu založenom pánom Flašíkom a platenom z veľmi diskutabilných zdrojov sa objavujú dezinformácie a klamstvá, o ktorých si povieme zase niekedy inokedy. Ja sa vám snažím ísť v ústretí tým, že sa mi normálne komunikuje.
Okay? Ale nemôžete si uzurpovať celý priestor tejto tlačovej besedy na úkor ostatných kolegov. No nemáme priestor. To si máme skákať, akože do ja som mal všeobecné, že potom už o pani Knárkovej a pánovi Rampakovi si naozaj dohodnite individuálne. To ako nie je všeobecný záujem. Prepáčte, bola tu diskusia na mestskom zastupiteľstve, ja sa pýtam za občanov, sa pýtaj, čo ale my sa pýtame povedať za koho. Nech sa páči. Nemáte sa, vy ste také objektívne médium, jak ste rodinou vzťahu s jedným poslancom, jednoducho, tuto ja som ani nikto z poslancov nie je so žiadnym novinárom v nejakom rodinnom vzťahu a nikto sa ani neprezentuje ako najoobjektívnejšie médium, čo je na vás také objektívne. Prepáčte, ja sa pýtam, že to nás objektívne nie je. Neviem teda, či tu už znovu nejdeme do témy nejakého osobného rozhovoru, ale v poriadku. Budeme rada, keď to odznie. A ja by som ešte rada vedela, čo sa týka nejakých mojich rodinných vzťahov, ako ak by som napríklad bola lekárka, pretože môj otec je poslancom, nedá si mne ošetriť napríklad zranenú ruku, nohu, hlavu. Nie, ale to, čo kolega hovorí, myslím, že to konštitučne nepatrí na vás naozaj ukončím zbytočne toto naše agresívne dom, ktorý nikdy nebýval. Ja rozumiem o tom, či vám vyhovujeme tomu zadielu, ale že musím zarešpektovať kadečo. Stačí si pozrieť prehľad vašich článkov, pozrieť sa, aký je ich leitmotív, či sú ladené pozitívne, negatívne a spočítať si veci, ktoré sú objektívnym klamstvom, zavádzaním alebo hraničia s konšpiráciou. Kľudne vám ten prehľad môžem robiť. Ja vám urobím krásny prehľad, ale ja som tu vedel na to, aby som vám vytváral nejaký priestor. Tu sú kolegovia, ktorí sem chodia stabilne a majú nárok na informácie. Ja som sa, keďže teda pravidelne to upravujete to parkovanie aj to sledujete evidentne, chcel som sa len opýtať, že či neprišiel ešte čas na redukciu počtu tých zón prezidentských. Ja len všeobecne a potom nechám teba konkrétnejšie. Je to veľmi podobný princíp, o ktorý sme hovorili na začiatku. Dôvod, prečo je teraz zón väčšie množstvo, je, aby sme dokázali izolovať naozaj každú lokalitu oproti ostatným alebo jednotlivé segmenty lokalít, aby bolo jasné nastaviteľné nejaké pravidlo, aby sme zistili, že v zóne nastal nejaký problém. To sa nejak zásadne v tejto chvíli nestalo. To, čo nás čaká v najbližších mesiacoch alebo v najbližšom roku, bude radikálne zjednodušenie toho systému, kde budeme spájať tie lokality, ktoré sa jednoznačne javia ako bezproblémové. To, že či na konci dňa bude tých erkových zón povedzme iba 5 alebo 4 alebo nejaké iné číslo, to je z mojej strany teraz extrémne predčasné, ale realita ten parkplán je pomerne jasný. Spustiť čo najväčšiu plochu, respektíve celé mesto a následný systém zjednodušovať. Až do naozaj do takého systému, ako sme hovorili o tom skenovacom aute, je vlastne kompletná zodpovednosť za kontroly a sledovanie času, je vlastne iba na, alebo bude na DNS. Ja to nebudem nejak rozširovať, ale už teraz, keď si dáte stránku do Trávovka.sk, už tam používame, je zjednodušenú mapku, kde vlastne R-kové zóny a H-kové zóny sú rozlišené nie jednotlivou farbou, ale troška zúbené. A verím tomu, že čoskoro sa nám podarí prehodiť zónu RP, teda zónu rodinných domov Fidesál na H-kú zónu, bude to udávať celú logiku. Na konci dňa tu budeme mať vlastne centrum, zónu rodinných domov, zónu sídlisk a tie D-čkové kvázi, ktoré my považujeme za zákupné parkoviská. A D-čko, C-čko si jednoducho predstavte, že to sú parkovisky, kde potrebujeme, aby ľudia, ktorí potrebujú zaparkovať, aby zaparkovali. Čiže na konci dňa máme 5 zón. Myslím, že aj na som dostal od vás otázku v čítárni, že vy potrebujete zaparkovať a nemáte kde, som od toho, že predobne si mu radom už keď prídete na budúce, tak to nebude problém. A myslím si, že ak to monitorujeme už 4.9, tak naozaj tam problém zaparkovať nie je. Takže to zjednodušenie systému je presne, že postupnými krokmi, ktoré musíme zaviesť, otvoriť, zistiť, kde v ktorej zóne je problém, napríklad na Hlinách sa môže kľudne stať, že tam budeme musieť prísť k tomu, že neumožníme napríklad registráciu druhého auta za tých podmienok a podobne. Ak sa nestane tento problém a uvidíme, že všetky zóny sa zaviedli v poriadku, že všetky zóny dokážu fungovať s jedným pravidlom, tak potom naozaj to informačné zjednodušenie príde. Môžem niečo iné? Chcel som sa spýtať na pána Krajča na bod 7.1. Ospravedlňujem sa, ak to niekde bolo, ale v materiáloch, ktoré sme si stiahovali, že tam 7.1 bolo vynechaný, týka sa pani poslankyne Horvátovej a ani priamo prenose neodznelo vlastne, že ako to bolo dokončené, tam už bola len na odvolávka.
na text, ktorý sme nemali k dispozícii. No, distribuoval sa tento materiál do lavíc na toľko komisia, ktorá mala sa riešiť mandátov. Aké bolo vlastne zistenie a či bol nejaký postih, alebo neviem, nejaký vzal? Bolo zistenie, že teda hlasovala pre neho sa téma, a potom mám jednoduchšiu povedať,